Nepovedala si mi, že Martin si vzal inú. Je to muž tvojho života. Nechceš, aby sme sa rozviedli? Hlavne sa nesmieme hádať. A aj keby tak nie o našu lásku, veď tá je svätá. A myslíš, že takto sa dá žiť? Martin! Čo robíš? Skoro ťa zrazil. Hľadal som ťa. Mňa? Z celej duše a z celého srdca mám chuť niečo urobiť. A čo je to? Toto. Rany z lásky. V pondelok až piatok o 15:50 na Doma a v predstihu na Voyo.